Dobrý deň prajem. Blíži sa nám ďalšia nepárna streda, kedy vždy o 6. hodine večer sa stretávame v Dome kultúry Ružinov na prednáškach o sebarozvoji alebo rôznych tajomstvách medzi nebom a zemou. Táto najbližšia prednáška sa bude týkať tajomstiev, ako sa zbaviť toho, čo nám nie je prirodzené, príjemné, čo sa nám nepáči, alebo iným slovom, ako zmeniť svoj osud a dosiahnuť to, po čom túžime. Takže ak ste ešte naplnili v tomto živote svoje sny, ak máte tajné predstavy a túžby, príďte na prednášku. Prezradím vám, ako komunikovať s vesmírom, aby sa vám ich podarilo dosiahnuť. Vás tu vítam a takto stručne na záver poviem už len jednu informáciu. Budem vám predkladať životné skúsenosti, ktoré zabrali na mňa. Či keď som sa dostávala zo smrteľných stavov, z chorôb alebo z iných životných problémov a sekov a mne to zabralo, to znamená, že som ľudská bytosť ako vy, tie zákonitosti, ktoré som pri tom poznávala, odhaľovala, budú platiť pre všetky ľudské bytosti, takže vám môžu byť tiež návodom. Môžete a nemusíte ho použiť. Dneska vám odovzdám kľúč veľkých tajomstiev, ale ja stále tvrdím, že všetci o nich veľa vieme. Len to má jednu výhodu, že keď na ne zabudneme, viete kam ísť, kto vám to pripomenie, spomenúť si, čo ste kedysi už v dávnej minulosti aj tak všetci vedeli a možno vám to pomôžem tak lepšie poskladať, aby ste ľahšie pochopili súvislosti. Môžete ten kľúč tu nechať ležať a naopak môžete si ho zobrať so sebou, po prípade ešte v podobe toho CDčka, tam sú zhrnuté informácie z prednášky a meditácie a môžete s tým potom narábať ďalej a veľmi výrazne vám to zmení život, pretože myseľ je základ všetkého. To znamená, že ľudská myseľ a psychika je na začiatku, jak sem prichádzame, rovnako dôležitá ako v poslednej minúte, keď odchádzame, pretože ako ona funguje, tam nás vlastne navedie a tam sa my ďalej do ďalších levelov a dimenzií posúvame. Od nej závisí všetko, čo si tu priťahujeme, dnes vám to budem vysvetľovať a preto keď majú ľudia zaciklený život s trápeniami a problémami a nevedia sa z nich dostať, je to len preto, že im nikto nevysvetlil, že treba zmeniť myseľ a príťažlivosť energií, ktoré znútra vyžarujeme smerom von. O tom vám dnes porozprávam. Vždy na všetko idem z pohľadu pyramídy, pretože hovorím, že všetko má na tomto svete akúsi základňu, z ktorej sa musíme odraziť a posunúť ďalej. Takže to znamená, z pyramidovej výstavby postupne pôjdeme k vrcholu, aby sme na tom vrchole dokázali naozaj pevne, stabilne sedieť a mať nadhľad nad celým našim životom. A už úplne posledná myšlienka na začiatok. Nepredpokladám, že by ste toto považovali za nejaké pravdy, s ktorými sa nedá pohnúť, pretože každý jediný pravdu života nosíme vo svojom srdci. Ale možno sa moje srdce a skúsenosti dotknú vašich srdc a zarezonujeme na rovnakej rezonančnej vlne a prídete aj druhýkrát. Takže chcem len povedať, nikdy nehovorím, že moje pravdy sú jediné. Je to moja skúsenosť a to je rozdiel, ktorú vám tu predložím. Takže dúfam, že vám bude osožná a že sa môžeme spolu na tom trošku navzájom obohatiť a štartujeme, začíname dnešnú tému. Veľa ľudí, keď prídu ku mne na konzultácie, spustia rozprávanie o tom, čo ich trápi, čo potrebujú osvetliť a vidieť jedinou vetou. Totálne som sa zaciklil, čo mám robiť. A vlastne takto začína ľudský problém, ktorý sa nám začne otvárať a my v tej chvíli musíme skutočne začať riešiť jedinú vec, čo znamená výraz zacikliť sa, pretože prirodzene ľudia zažívajú určité skúšky, prirodzene určité skúšky, pokým nepochopia, sa im opakujú a vracajú, ale zacikliť sa znamená, že už nerozumejú ani tým skúškam, alebo ich nevnímajú, nevidia správne. Takže v podstate sa človeku ten osud ako keby uzavrie do jedného zacikleného kola a má pocit, že vlastne beha stále kdesi v nejakej klietke dokola a nie sa stadiaľ dostať. Keď na to pozerám, väčšinou není prúser v tom všetkom, čo sa deje vonku, pretože my tie veci veľakrát nemôžeme ovplyvniť, ale môžeme tie veci nejakým spôsobom pochopiť a zmeniť k nim svoj vlastný postoj. To znamená, že keď týmto veciam dokážeme zmeniť my náš osobný postoj, zmeníme k nim vyžarovanie. A keď týmto veciam, udalostiam zmeníme vyžarovanie, v tej chvíli sa udalosti začínajú vlniť, posúvať, energeticky hýbať a my si z nich začneme magnetickou príťažlivosťou ťahať tie, ktoré sú pre nás z pohľadu nášho vyžarovania prospešné. Že nás buď niekam posunú, alebo máme nimi niečo pochopiť ako cez nejaké skúšky, alebo skrátka niečo zažiť, aby nás to posunulo zase niekam o krok ďalej.
Ak sa ľudia takto ale na život nepozerajú, majú práve s tým veľký problém, že sa zacyklia a nedokážu v podstate ísť ďalej, pretože nepozerajú na problémy ako na skúšky, ale na niečo, čo je katastrofa a nedá sa preskočiť ani obísť a tak sa vlastne zastavia. Takže začiatok dostania sa z takéhoto zacyklenia spočíva v tom, že otvoria ľudia svoje srdcia, otvoria svoju myseľ a prvé, čo je, začnú počúvať. To znamená zbierať nové informácie, aby si ich mohli vyskladať na základe potom rezonáncie v srdci k tomu, čo oni prežívajú, čo ich trápi a vybrať si z toho, čo pre nich môže byť vhodné alebo nejakým spôsobom blízke na pohnutie sa ďalej z nejakého takéhoto zacykleného programu. A pri tomto si treba uvedomiť jednu vec, najdôležitejšiu. Nežijeme tu pre seba, ale žijeme tu predovšetkým pre seba. A teraz si to musíme vysvetliť. Najprv teda to, že sem prichádzajú ľudia kvôli tomu, aby spracovali svoju vlastnú karmu. Môžeme to povedať iným výrazom, kto nerozumie, aby sme tu spracovali informácie z minulosti, z minulých životov alebo z minulých rokov tohto života, ktoré sme správne nepochopili a tieto skúšky sme správnym spôsobom nedokázali uzavrieť a posunúť sa na základe ich skúseností niekam inám. Druhá vec je, nežijeme tu zase len pre seba a to platí pre tú ďalšiu časť ľudí, ktorí sú príliš egoistickí, sebeckí, pyšní a vlastne svoje príjmanie zablokujú sami tým, že nechcú počúvať, nechcú príjmať. Myslia si, že sú múdri, že sú dokonalí, že majú nejaké tituly alebo postavenia alebo vek v živote, cez ktorý si myslia, že všetko zvládli a vlastne sa zablokujú sami. To je to druhé zacyklenie, keď teda človek je pyšný a pýcha ho zablokuje a ego nie je ochotné príjmať nové informácie. To je teda druhá smutná udalosť, ktorej ťažko my môžeme pomôcť, pokým neprežiarime pyšné ego vyššou úrovňou a to je láska. Takže ja vlastne v mojej škole veľmi veľa pracujem cez srdcovú čakru, cez otvorenie srdca, cez ktoré príjmame informácie intuíciou, pocitom a potom ich môžeme rozumom analyzovať. Vždy hovorím, obe musia byť v rovnováhe. Aj srdce, ktoré príjma informácie do roviny našej duše, ale aj myseľ, ktorá príjma informácie vlastne cez rovinu nášho ducha. Musia byť neustálej rovnováhe, pretože všetko v tejto hmotnosti stojí na rovnováhe. A teraz ideme k tomu hlavnému jadru, čo majú ľudia s tým najväčší problém v živote. Keď sme v nejakom extréme alebo v nejakej nerovnováhe, sme buď na jednej alebo druhej strane tohto extrému. To znamená na plusovej alebo mínusovej polarite. Keď napríklad príjmeme život, vymyslím si, vo svetle, sme veľmi dobrí, lásky plní, príliš sa rozdávame, my patríme k tým, čo práve na tých druhých pozerajú zase viac ako na seba a má to byť v rovnováhe, tak potom nás vesmír presne pošťastí alebo obdarí problémami opačného druhu. To znamená z mínusovej polarity, lebo protiklady sa priťahujú, ale neznamená to v tomto prípade pre nás nič ľahké, ani nič dobré. Znamená to len jedno, tak veľkú magnetickú príťažlivosť plus a mínus polarity, alebo svetla a temná, dokým sa človek nedostane do rovnováhy, bude musieť neustále, aj keď bude v polarite extrémneho svetla a odmietať pochopenie temnoty, bude ju musieť prežiť na svojom živote. To sa stalo mne, kľudne sa s tým netajím, aby som zmúdrela a pochopila, že nie je správne byť ani v jednom extréme, ani v tom sebeckom, ale ani v tom, že na seba zabúdame a myslíme viacej na druhých. Takže treba byť v zdravom, rovnovážnom strede a pokým sa tam nedostaneme, tak nám vesmír vždy bude posielať na nejakých frontoch, na ktorých máme nejaké karmické skúšky, neustále, ja to volám tie problémy, tie ťažkosti, ktoré sú vlastne opačnej polarity ako sme my. Či budeme hovoriť čoskoro o vzťahoch, prečo si priťahujeme vzťahy presne aniel čerta, pretože ani čert, ani aniel sa nemôže prejavovať jednostranne na tejto zemi. Obe polarity máme v sebe, ale máme byť medzi nimi v rovnováhe a byť len ich pozorovatelia. Čo nás nikdy nenaučili je, že keď príjmeme jednu polaritu, nesieme druhú odsudzovať, ohovárať, ponižovať alebo pred ňou utekať alebo sa jej báť. To znamená, že nie sme v rovnovážnom strede. A tedy nás kopa skúšok v živote stretne takých, že nás vlastne blokujú, cyklia, trápia, pokým nepochopíme základnú životnú úlohu v dualite nájsť rovnováhu. Takže pokým žijeme v týchto nízkovibračnejších hmotných svetoch, nemôžeme prežívať len jednu z týchto dvoch polarít. A keď jednu prežívame, musíme druhú vedieť akceptovať, pochopiť, porozumieť jej alebo sa jej nebáť.
A to je prvý recept na to, ako nájsť cestu von zo zacyklenia v našich životoch. Teda z toho, kde máme nejaký problém a nejakú prekážku. Takže nežijeme len pre seba, ale zároveň nemôžeme byť len zameraní na seba. Musíme nájsť rovnováhu medzi tým, ako najprv zmudrieť a poučiť sa v tomto živote. A v druhej fáze života potom nastupuje ďalšia úloha. To, čo sme sa naučili a pochopili, by sme mali zase posúvať ľuďom ďalej. Aby predtým, jak je príjem informácií, zase nastal výdaj. Takže v našom živote je veľmi dôležité skutočne vedieť vracať do sveta okolo nás to, čo vesmír do nás skúškami, poznaním alebo rôznym zvládaním vecí vložil. A vtedy nájdeme konečne zase tú správnu rovnováhu. Bez nádychu nemôže byť výdych, ale keď zastaví sa výdych, tak už nedýchame vôbec, pretože sme skončili a toto si musíme o živote uvedomiť. Takže vždy, čo príjmete, buďte ochotní posúvať ďalej, buďte ochotní rozdávať ľuďom ďalej a buďte ochotní podeliť sa o to. Čím viac budete schopní zo srdca ľuďom dávať, čo v dnešnej dobe ľudia sa dosť boja kvôli konkurenciám, bohužiaľ, ale my musíme z tohto vystúpiť, zase nás to príliš zaciklilo do slepej uličky a musíme sa naučiť dávať. Ak budeme zo srdca vedieť dávať, vesmír nám bude mať z čoho vracať a rozhýbeme kolobek nádychu a výdychu, alebo príjmu a výdajú. Vládali psychicky všetky veci, ktoré sa okolo nás dejú a neboli v strese, v časovom preše, zhone, nervózny, neurotický alebo inak nepokojný, potrebujeme sa predovšetkým zamerať na to, aby sme dokázali našu myseľ trénovať od stresov a negativity, aby sme ju meditáciami dokázali spraviť silnejšou, pretože sila mysle spočíva v schopnosti koncentrovať sa, sústrediť, schopnosti tvoriť obrazy a schopnosti vybudovať si pevnú vôľu. Keď máme tri tieto silné body, koncentráciu, obrazotvornosť a pevnú vôľu vybudovanú, máme v hlave vo vedomí silný oheň života. A silný oheň života podľa prastarých egyptsko-atlantských vied znamená, že dokážeme mať takú silnú energiu, že si vieme akýkoľvek cieľ, aj keby mal veľa prekážok, pritiahnuť a priblížiť sa k nemu. Dokážeme teda vlastne akýmkoľvek spôsobom dosiahnuť naše túžby a ciele. A to je základ. Jeden potrebuje zarobiť viac peňazí, aby uživil rodinu, druhý, aby mohol ísť na dovolenky a sa relaxovať, tretí, aby si splnil svoj životný sen mať dom. A takto by sme mohli pokračovať. Niekto pretože sa chce vzdelávať a potrebuje si nájsť na to svoju finančnú injekciu. Každý má nejaký dôvod, ale to prvé, čo potrebujeme, aby sme mohli ísť do nadstavby, je vedieť si zachovať a zakoreniť sa pevne v hmote. Čiže neučím ľudí spájať sa s anielmi, lietať a čanelovať s majstrami alebo mimozemšťanmi už na začiatku školy, pretože to nemá zmysel. Pokým ten človek nemá pevnú psychiku, nevie pevne stáť na nohách, postarať sa o seba, zarobiť si peniaze alebo mať prácu či vzťah, ktorý bude ho robiť šťastným, nemá zmysel, aby ulietával do duchovných svetov, kde stratí totálne rovnováhu, pretože uletieť hore znamená mať hlavu v oblakoch, ale nohy mať pevne zakorenené na zemi. No a to, čo nás na zem zakoreňuje, je v prvom rade naša psychika, myseľ a naša vôľa. Takže to je vlastne základ všetkého. Takže ak chceme zmeniť svoj život, musíme prvé zmeny začať robiť v našom myslení, v našom chápaní a v našom videní súvislostí. A to všetko sa dá naučiť. Jedno veľmi krásne čínske príslovie, nedá mi ho nepovedať. Ak je v duši svetlo, v človeku je krásno. Ak je v človeku krása, v jeho dome vládne harmónia. Ak v jeho dome vládne harmónia, v krajine je pokoj. A keď je v krajine pokoj, vo svete je mier. Iná možnosť, iná cesta, ako si pomôcť, len musíme prestať v prvom rade prijímať informácie, ktoré nás robia slepými a hluchými. Ak teda toto dokážete, tak ste urobili prvé vystúpenie, ja to volám z toho stáda, z toho davu, kde nechápeme súvislosti, lebo nám toľko predkladajú kriminálnych príbehov, programov, noviny, toľko vražd denne, že sa už bojíme sami pomaly svojho života, bojíme sa dôverovať ľuďom, bojíme sa s nimi komunikovať a otvoriť sa im, pretože nás všade očkujú tým, jak je tu všetko len zlé, katastrofálne a negatívne.
Ak teda my budeme stále omielať myšlienky choré, negatívne, plné strachov, obáv, plačov či smútkov za niečo, čo sme pobabrali, alebo nezvládli, alebo sa nám nedarí, nemôžeme vystúpiť z tohto zacyklenia. Vidíme silu našej mysle, že môže byť programátor alebo deštruktor v našom živote. Prvé, kde sa budete uberať, keď chcete niečo zmeniť, bude zmeniť svoje myslenie. To znamená, potrebujeme skutočne relaxácie a meditácie, ktoré nám utišia v mysli stres, obavy, strachy, nepokoj. Na tie emócie, strachy je druhé CDčko, na tú myseľ je prvé CDčko. A keď preklenieme tieto dve negatíva, ktoré nás neustále blokujú, môžeme konečne začať pracovať na zmene svojej budúcnosti. Dnes máme také veľmi burlivé obdobia v celom svete, nielen u nás, kde ľudia sa začínajú prebudzať a aktivovať a konečne uvedomovať, čo v živote chcú a čo nechcú, ale musia pochopiť jedno. Nemá zmysel revolučne robiť boje, ísť do vojen alebo hlásať nejakú agresivitu, násilie, zvrhávanie dokola nejakých vlád a iných vecí, pokým človek nevie urobiť zmenu v sebe samom. Pokým si nevie upratať a urobiť mier vo svojom vnútri, vo svojej psychike, vo svojej mysli, vo svojej duši. Pokým človek nevie byť pokojný najprv sám sebe a s láskou príjmať veci a odovzdávať ich, pokým nevie zachovať postoj, rovnováhy vo svojom živote, na čo chceme meniť všetkých ľudí vonku. Nepodarí sa nám to zmeniť, dokým nezmeníme seba a teda naše vlastné vyžarovanie. V celom vesmíre sme navzájom poprepájani, nielen všetci poliami tuto v tejto miestnosti, ale aj na tejto zemi, dokonca ďaleko za hranice aj tejto zeme v našej slnečnej sústave, a tak by sme mohli pokračovať. Pretože vesmíry sú paralelne ponorené do seba a my našou myslou ovplyvňujeme ďalšie a ďalšie úrovne vesmíru. A zase iné vesmíry môžu ovplyvňovať a ovplyvňujú nás. To znamená, že si v živote musíme uvedomiť, že tak, ako sa my budeme k sebe správať, mať k sebe postoj úcty, lásky, pochopenia, čistoty, alebo naopak niečo v negatívnom zmysle, to budeme vyžarovať. Takže ja dnes vyžiarím myšlienky, ja napríklad poviem nenávisti, na niekoho sa hnevám, tá energia letí vesmírom, ale je tu druhý zákon bumerangového efektu, návratu svojmu stvoriteľovi toho, čo tvoríme. Takže tá myšlienka vyletí von, urobí veľké laso, obehne univerzum alebo nejaké galaktické sústavy, alebo povedzme len planetárne v našom slnečnom systéme, vráti sa naspäť a pozbiera po ceste všetky energie, pretože vesmír je plný vibrácií a rôznych polí, tejto charakteristiky, ktorú mala tá vlnová dĺžka napríklad tej nenávisti. Čo sa stane k tomu vysielateľovi? Posilnená energia tejto nenávisti, teda tejto ostrej frekvencie, sa umocní všetkými okolo, ktoré v tom univerze sú, lebo sa na seba nalepie ako magnet a vráti sa späť vysielateľovi niekoľko desiatok až stoviek násobne silnejšia. Preto hovorí, neoplatí sa z pohľadu karmy. Toto sa volá zákon karmy. To znamená, že sa nám vracia to, čo sme do života zasiali. Alebo čo sme do toho života vlastne z nás uvoľnili, sa nám vracia na základe príťažlivosti rovnorodého. Takže si musíme uvedomiť, že vždy, čo vyžiari človek, a keď už je konečne na duchovnom stupni prebudenia a seba uvedomenia, vždy sa mu to vráti. Na čo sa hnevať na suseda, čo mi zlomil zrkadielko? Keď mu budem lámať a zrkadielko, zase si vytvorím ďalšiu zlú energiu, že zase moja karma mi spôsobí, že zase si pritiahnem ďalší prúser, napríklad mi prepichnú gumu a môže to ísť do nekonečna a neskončí to. Čo si my musíme uvedomiť je prestať vracať zlo za zlo. Keď šíria ľudia pokoj, lásku, mier, keď vedia sami zmeniť svoje myšlienky, ktoré ich nahnevajú, rozrušia, vtedy sú konečne silní a vtedy sa im do života vracia šťastie, pohoda, pokoj či mier. Takže prvá zásada je pochopiť, ak máte život, ktorý vás hnevá, alebo už nebaví, alebo neviete z neho von, že je zaciklený, alebo ste si narobili prúsery nejakým zlým správaním a zatmením, či chorobou, či nejakým obdobím neúspechov, jediná cesta z toho von je poprvé priznať si chybu a neobviňovať iných. Po druhé, vedieť si odpustiť, to mám krásne vypracované pre ľudí na CDčku 2, odpustiť sebe a odpustiť druhým. A tretia fáza je začať meniť svoje zaužívané myslenie, postoje a správanie. Takže, ak začnem dnes mysleť inak, v tejto chvíli, tu a teraz je jediný čas, ktorý reálne prežívame, nikdy nie v budúcnosti, že o týždeň, o rok, o mesiac sa zmením, nebudem fajčiť, nebudem jesť mäso, nebudem už ubližovať, to nie je nikdy, ten čas neexistuje.
čas, ktorý reálne naozaj existuje, je jediný čas tu a teraz. Takže keď dneska sa rozhodnete pochopením niečo, že chcete vo vašom živote zmeniť, zmente myšlienky a postoje už od tejto chvíle. Takže prvá zásada je, keď chceme pritiahnuť inú realitu, inú budúcnosť, keď chceme mať šťastnejší, lepší osud alebo napraviť pokazené, musíme zmeniť myslenie tu a teraz v tejto chvíli. Čiže s pokorou a s láskou si uvedomiť, chybil som, priznať si to, to je prvá základná podmienka, kedy sa ego rozpúšťa, lebo nekričí, ty si na vine, povie konečne ja som pochopil, že som na vine. A potom môžeme prejsť druhou fázou, začať meniť to, čo sme vlastne privolali tými zlými myšlienkami. A keď sa dostane človek do tejto fázy, neexistuje jediná prekážka na svete, ktorá by nedokázala človekom pohnúť, dopraviť ho k šťastiu, znovu nájdeniu lásky, radosti, energie alebo životnej sily či vitality.